No, pizza italiana, to je vôňa, čo dáme si? Vieš čo, nejde to, príde Martina. Aj príde Martina, pak počkaj. Po ktorej strane kráča žena vedľa muža? Čo ja viem, nie je to jedno? No nie je to jedno, no po ktorej strane kráča žena? Po pravej. Samozrejme, výborne, po pravej. Vždy po pravej. No chyť sa ma. No, iba keď si v nejakej nebezpečnej zóne, rozumieš, aby si ju ochránil, musíš mať pravú ruku voľnú. Aha, v Bronxe netrebárs. V Bronxe trebárs, tak môže ísť po ľavej, rozumieš, aby si ju mohol ochrániť, no. Jasné, takže nončaky si mám dať do ľavého vrecka, hej? No. Výbor, no počkaj. Ako je to s boskávaním ruky? Ježiš, prosím ťa, nebudeme tam olizovať ruku. No výborne, ale ty vieš všetko, že nikdy neolizujeme ruku. Chytíme ruku, ale tak, aby si ju nevyklbil. Neťaháš ju hore, skloníš sa pekne k ruke, ale tesne nad ruku. Nikdy sa perami nedotýkaš pokožky, rozumieš? To povedz aj svojim kamošom. Nikdy ruku neolizujeme. Ruku boskávame vždy v interiéri a nikdy nie v exteriéri. Dobre. Skúsi to, prosím. Výborne! No, dobre. A mazurku kedy? Čo? Chceš sa naučiť mazurku? Ja ťa naučím základné kroky. No poď. Dedo, musíš si upratať izbu, dobre? Zlý krok. Ale prečo zlý krok? No, ženu najskôr pozveš na prechádzku. Rozumieš? Potom do cukrárne a až potom do izby. Dobre, tak sa jej opýtam, či si nedá punčák a potom prídem pod balkón, hej? Výborný nápad, Romeo. Pizza la Veronna.